Že teraz si ukážeme, ako sa prihlásiť na Mivy a hneď potom, ako ste sa registrovali, respektíve vždycky, keď pôjdete alebo nebudete na svojom počítači, na svojom telefóne, tak to ide takto. Musíte si naklikať stránku mev.com, toto hore ukazujem, s dvojitým v, mivy.com a vpravo hore kliknúť na member login. Naťukáte tam e-mail, cez ktorý ste sa registrovali. A heslo. Ak chcete, aby si váš počítač alebo telefón pamätal toto heslo, aby ste si ho nemuseli stále vyťukávať, tak zakliknite položku Remember me a dajte login. Tu sa vám načíta tá pôvodná stránka. A znovu tak ako pri tom poslednom, pri tej poslednej časti registrácie môžete ísť do Groups, prešuňavu a už budete vidieť tú našu stránku. Je tu zatiaľ jeden príspevok, ak by ste chceli niečo prispieť alebo komentovať, tak prispieva sa cez toto post to this group. Tam si môžete napísať čokoľvek, alebo pridať nejakú fotku, alebo video, hlasovanie, zvuk, jednoducho hoci čo, môžete cez hashtag CtrlAltX, môžete označiť niekoho, napríklad ja Silviu, alebo tak, a dať potom share, tým sa to zobrazí. Ja to teraz nebudem dávať. Áno, chcem zrušiť môj post. Mne to ide dnes nejak naozaj pomaly. Alebo ak chcem komentovať post, ktorý tam je, tak dám aj ten koment. Tiež napíšem čokoľvek. A cez Enter to odošlem. Alebo môžem kliknúť toto tlačidlo. Čiže ak som si dal zapamätať, tak na druhýkrát, ak dám mivy.com, už by som tam mal byť registrovaný, čiže tak ja teraz pôjdem na nejakú inú stránku. Ja som síce v chránenom móde toho režimu, ale to je to dobré hľadača, ale snad to pôjde. Čiže ak by som mal dať teraz mivy.com, ako keby na ďalší deň, tak už ma nepýta žiadne heslo, už som rovno tam, dám si groups, prešuňavu a už som tam, hej, bez zadania hesla. Ak by ste sa chceli odhlásiť, tak treba kliknúť na svoju ikonku. Samozrejme aj ten obrázok sa dá zmeniť. Ak kliknete na ňo, tak vlastne tu si môžete zmeniť tú fotku na čokoľvek iné. Ak by ste sa chceli odhlásiť, na fotku vpravo hore a logout, tým vás odhlási. Hotovo.